Dnes tu máme úplnú špecialitu. Poprvýkrát môžeme na mape vidieť diagnostiky dvoch aut naraz. Takže máme deň 0 nášho tripu do Norska. Na cestu vyražajú dve autá, Hyundai Ioniq 6, štvorkolka s 18-palcovými kolesami a digitálnymi spätnými zrkadlami. A druhé auto je bratová Kia EV6 GT Line na 20-palcových kolesách. Počkáme, kým sa v logu zosynchronizujú obidve autá. Toto bolo pomerne ťažké nakodovať a stalo ma to desiatky hodín práce, tak snad sa vám to bude páčiť. V hornej lište vidíte obidve autá, môj Ioniq je zelený, Marošová Kia je modrá. Do hornej lišty sa vám pridal ešte aj odometer. Je tam zobrazené minimálne napätie na článkoch, teplota akumulátora. Žiaľ, nepodarilo sa mi sem dostať stav BMS-ky, tak to bude až potom v tých ďalších tripoch. V ľavej časti pri itinerári môžete vidieť ešte aj teploty a tlak pneumatik. V6 vyrazila s 99%, Ioniq s 82%. Akurát som si všimol, že tu chýba výškový profil v spodnej časti, tak potom do ďalšej časti ho tam sa pokúsim pridať. Na diaľniciach dodržujeme maximálnu povolenú rýchlosť, takže 130. Prechádzame do Čiech. Najbližšie Ionity nás čaká na Pavove. Dopravná situácia sa pri Brne výrazne zahusťuje. Bola tu stojata s zápchom a sa rozhodol ísť v rámci mesta inou trasou, ale moc mu to platné nebolo, skončil zase za mňou. Keď si pozrieme spotreby oboch aut v itinerári, tak sú pomerne podobné. Diaľnica medzi Brnom a Prahou bola dosť zahustená. Na Ionity Pávov prišiel Ioniq s 19%, takže minul nejakých 63%, a EV6 prišla s 31%. Využívame samozrejme predohrev akumulátora, nabíjanie sa spustilo so slušnými výkonmi. Na nabíjačke sme boli 20 minút, ja som si tu dal aj obed, nakoľko som doma neobedoval. Skončili sme v silnej zápche s obchádzkou. Vonkajšia teplota bolo
okolo 0 stupňov. Za Prahou bola dosť silná hmla. Mars EV6 sa mi stratil z dohľadu. Na týchto úsekoch vidno, že pri vyšších rýchlostiach Ioniq 6 je cca aj o 20% úspornejší. Prišli sme na Ionity Lovosice, nabíjame tu čiastočne 16 minút. Najbližšie máme Ionity v Drážďanoch, potom nás čaká taký väčší skok. Ak si všimnete, tak Ioniq 6 by prešla až do Drážďan a tým pádom nabíjanie v Českej republike by bolo tých 20 minút na tom predchádzajúcom nabíjaní. Pri hraniciach s Nemeckom a potom v Drážďanoch boli tunely a to moje externé GPS-ko dosť blblo a lietal tam signál. V hornej lište si môžete všimnúť priebežné sumáre, takže čo sa týka jazdy, tak pri nejakých 120 kWh tak EV6 potrebovala o 23 kWh viac. Priemerky boli 21,5 versus 25,7. Dobili sme si obe auta za 22 minút do 93%, aby sme prešli teraz ten väčší skok. V tomto úseku sme išli 150, kde sa dalo. EV6 prišla so 4%, minula 89% na 220 km a Ioniq 6 77% akumulátora. Zase si dobíjame viac do 86-87%, nabíjali sme 25 a 30 minút a pokračujeme cez Nemecko ďalej. Blíži sa nám pomaly polnoc, čiže od polnoci do rána by sme chceli niekde prespať.
Sme na Ionity medzi Hannoverom a Hamburgom. Dobíjame skoro do 100 a tu vedľa nabíjačiek sú 2 miesta, kde asi prespíme. Nie sme tu sami, okolo nás je viacero dodávok, ktoré majú zaťahnuté zaclony a takisto sa tu rozhodli prespať. Nabíjali sme a ideme spať už do rána. Hore v kolónke Idle si môžete pozrieť spotrebu v kWh. Tu vidíte, že Ioniq 6 za 5 hodín spotreboval 3 kWh energie, čo je pár percent, a EV6 asi 5. Takže túto noc bol Ioniq efektívnejší.